Jo, na pod, takže máme tu naše menu a môžeme si to ísť pozrieť, čo tu máme výborné igen. Takže máme tu jedenkrát stripsy pokvapkané mimoňovou šťavou. Ich novinku, čo tu majú, čo u nás nemáme, summer burger. Potom tu máme lievanočky, potom tu máme, jak sa to volá, burrito? Tacos. Tacos, áno. Hranolečky a toto som zvedavý. Šťava z mimóňa. Vidíte? Sa musí vyčvachtať dobre do kelímku. No, čo ochutnáme prvé? Môžeme ochutnať tých 5 prúžkov pikantných kuracích prs pokvapkaných omáčkov z mimóňa. Jak sa vám páči, mladá pani? Jeden extra dlhý long chicken pokvapkanec. Nech sa páči. Keď si to dvoma rukami, prosím ťa, ďakujem, veľmi milé od teba. Takže takto to vyzerá. Omáčky je tam fakt dosť, pokvapkaného mimoňa. Dobrú chuť. Dobrú chuť. Je taká pikantno sladká tá omáčka, taká dosť sladká trochu. Chutí to ako curry, dosť. No a curry omáčka, pikantná. Niečo tak. Ale chuťovo není zlá. Ale Nie toto je to asi špatné. nie je moc toho šálo kávy. Hej, lebo mne to je trošinku tak dosť sladká, ale to viacej tebe skorej chutí. Kaliforniu si necháme na koniec. Takže ten mimoň dip to bude to isté, ako tento čo kvapkadlo. Áno. Sós banánovo-pomodorový. Aha. Cítiš tam banán? To skúste stopnúť. Banáno pomodoro, takže to máš paradajka s banánom. Tá omáčka na tom? Aha. To vážne? Originálna banánová omáčka, no. Hranolky sú prekvapivo poprdeli. Ty čo povieš na hranolky, ak si chutnala? Výborné. Ako lepšie sú z mekaču, jasné, ale výborné sú aj tieto. Chrumkavé, čerstvé. Také dobré z KFCčka som ešte nemal. Výborné. Počkajte. Otvoríme si mimoňovú šťavu. Mimoňov banánik. Ale na voňu tam cítim Banán? banán, no. Takto máte takto máme takto pekne zabalené. Sú tam dva kusky. Takže jeden sa bude snažiť vyloviť. Takto to vyzerá. Máte tam dve placky, vnútri sír, trošku šalatiku, mala by tam byť samra omáčka, dva kúsky stripsov. Takže podáme Simonke jeden, nech sa vám páči, mladá pani. A ty budeš vyzerať, aký by si sa hrábala v omáčkach dneska. No, áno. Takže poďme to košnúť. Za mňa žiadna sláva. Mesko dobre chrumkavé všetko, ale nie je to také suchšie. Ako dobre to chrumka. Máte tam aj takto tá čipsy. placka. Simonka nemá rada. To sú tie, ktoré? Tie kukuričné, jak sa to volá? Ja som dneska vytretý normálne. Kukuričné, jej, one. Tak, toto žiadna sláva teda, no. Ale tá omáčka je strašne divná. To je aká omáčka? Tam máš dve omáčky, tam je majonéza dole a hore máš tú samr. Sucho je to jak vykradnutý bufet na sídlisku. Naviac to mesko mi z toho chutí. Hej? Dobre. Túto šťavnatú vec asi musím zapiť trošku. Zapijeme to, napíťať sme si zobrali šťavu pána KFC. Joj. Počula si ten buchot? No, Ty koko. zem sa otrasla. No, skoro mi žalúdok prerazilo cez riť ven. Jak to suché som zapil. Grand finál. Čo to si aj prečítame. Čo to je? California burger. Burger s chrumkavým, pikantným kuracími prsníkmi, zinger kalifornskou omáčkou.
avokádom, paradajkou, karamelizovanou cibulkou, uhorkami a ľadovým šalátom v mákej brioške. Pardon. Na omake, prsník, makučky, dobre. Dobre, nadvihneme si vrchný časť. Tam máme takto dve paradajky, takto sranec avokáda. Potom tu máme ďalší sranec avokáda, avokádo, hej, budeme sa baviť, že avokádo. Skoro cez celý bulkóny, tento maso, pod masom, šalát, nejaká nakladaná kapusta, to tak vyzerá, uhorky a Kalifornia šalát. Čvacht. Tak, poďme ochutnať. Tak toto vyzerá. Ze spodu, z hora, z boku. Niečo zlá chrumka, dobre, mäsko. Že to je majsko. No, ako dobrá. No, zrazu to chrumka. No, to je výborné. Omačka je tiež výborná. Taká majonézová, taká. Aj no. Aj, no. A jak tam dobre pasuje tá kapusta. Že sranda. To je či nakladaná cibulka, je to fialové. Aha. Za mňa keby bol bez zeleniny, ale... Svatý Jožef. Koľko bodíkov dávate o nich v burgeriku? No bez tej zeleniny ti poviem, že aj 4,5. No za to nám musíte dať lajky a odbere. Nezabudnite na odberík a lajčik. No a sledujte naše videjka. Sledujte naše veľmi zábavné videjka, presne tak. Ale však ty tu máš ešte dezert. No, vidíš toto? Vidíš, To bude toto ono. odpraceme. Čo ste robili? Sprchovali sme v omáčke. Vylial mi mimoň sirup. Pozrite, čo sme dostali ešte. Cibolový krúžek. Oha. Prečo? No. Lievančeky s čokoládovou polevou. Tak toto vyzerá. Už to aj padlo, skoro do mimonej šťavy, nevadí. Suché je to jak 13 u gynekologa. Výborné. Máš z čokoládu aj na brade? Jak obvykle. No čokoláda na tom je výborná, ale ja by som jej tam kilo tam toho. Ja mám rada veľa čokolády. Áno. Ale inak tá wafla ako chuťovo není zlá. Je taká mekučka. Chutí. No zaujímavé. Lebo v škole no dobre, v škole, ja som to naposledy jedla. To bolo také strašne suché. Ale nie je suchá. Ako čokoláda mi tam chýba, ale ona, ako tá wafla, že nie je suchá. Aha, ale čokoláda je suchá. Ale že málo čokolády je na a tom. čokoláda, hlavne ju máš na brade. Šikovná. Nevadí. Dobre, dámy a páni, ja vás poprosíme o like, komentík, odberík. Toto bolo naše menúčko. Dúfam, že sa vám videjko páčilo. Ahoj. Dovi.